Čiže dnes ďalší deň, teda ďalšia časť z môjho survival svetu a dnes kam by som išiel ťažiť, lebo nemám čo iné asi, lebo som o tom veľmi zle. Mám dve tieto helmy a už nič také dobré. Čiže idem si zobrať moje dve styky, idem si vykopať trochu cobblestone a môžeme si krútiť. Pošta. Výborná pošta. Uhlie, tak to zoberiem. 9 cobblestone, no dobre. Ďalšie uhlie. Berem. To sa bude vždycky hodiť. Napríklad na torčky. No. Ďalšie uhlie. No, tak to zase berem na torčky. Nič ma to nechám. Veď prečo by som mal. Berem. Ešte je, dobre, tak 16 cobblestone. Idem späť do môjho, jak by som to nazval, domu? Hladového? Niečo také. Ahoj. Nezapí ma, prosím. Ale jaký áno. Ryba. Pohode. Tak idem teda hore. 360. Vypečem si jednu rybu. Ježišmaria. Mám málo vecí, no tak toto ako... Kde mám ten crafting? No, 2 craftingy, nie je nič lepšie. Craftím niekoľko torčiek. Tak. A ešte nejaké pickaxy by to chcelo. Bum. Tak. Ježišmaria. Nie som začiatočník, nechcem žiadne tutoriály. No. Snedhaj gule. Ryba. Ja tu mám ešte 7 brambor. No, výborne. Vypadá to, že bude noc. No. Ešte si vypečem tieto bramborky. 3 si nechám. Z neho veľkú lemeň bude k ničomu. Kde sa zase idem vyspať. A môžeme hľadať nejakú jaskyňu. Tak, zoberiem moje bramborky. Vypečie sa rýchlo. Nemám čas. Už na mňa jaskyňa čaká. Kde sú nejaké jaskyňa? Asi nie. OK, tak idem teraz dole. Tak, no a idem hľadať jaskyňu. No, zajac. No poď. Nice, 2 lososy, no. Jaskyňa. Alebo, neviem. Bojím sa, že to nebude jaskyňa. Dedina. To som v minulom dieli našiel, čiže keď ste nevideli, tak sa choďte pozrieť. No, nič.
Nemáte nejaké jedlo? Lebo by som rád by som si zobral. Ale že by som to vykradol. Aha, koľko brambor. To už asi dneska neuvidíš, pán villager. No poďte. Ježiši Maria. No. Tak to tiež nemám nič, tak idem sa pozrieť ďalej. Že by? Nič. Aspoň by to chcel nejaký normálny bájom. Už nie je zasnežený, prosím. Poďme. Jaskyňa, dobre. Dúfam, že nie je malá. Prečo tu nie je žiadna jaskyňa? To je posledné jedlo. Toto by mohla byť. Teba už nechám. Slabý. Toto, že by... Aspoň nejaká jaskyňa. Že by konečne. Čo to je? Prečo to nie je žiadna jaskyňa? Tak idem ďalej. Že by? Nič. Toto? Tam asi nič nebude. Stavím sa. Pillager outpost, no, tak tam idem teda. Au. Aj na sa pozrieť sem. Že by konečne. Že by. Let's go. No, toto nebudem používať, budem používať stone. No neviem, či toto vypadá najlepšie, že by to tu bolo trochu aspoň bezpečné. Hop. Osvetliť. Bum. Dosť veľká jaskyňa. Osvetľovať. Už opäť potorčí. Ne. Takže už som minul úplne
Ešte si myslím, že to fakt zjem tak. Musíte dať odbor. Vidím vás. No, čiže naťažím ďalšie uhlie. To ste nevideli, čo som vyťažil. Ďalší krumpáč mínus. Krumpáč je tak. Uhlie. 12 tvorčiek, no poď. Kde som za to až prekopal. Železo, yes. Bum. Berem. Robím, že joink, ale to nič nebude. Nič. Tak by som to videl, že pokračujem. Už trpím hladom, už nemám čo jesť. Železo, no poďme. Už vám ich nevrátim. Ďalšie tyčky. Rovná sa ďalšie torty. Železo, no ideme. Mňam. Tak. Ďalšie železo, no mám. Dúfam, že budem mať aspoň dneska 25 ironov. No. 20. Mi stačí. Uhlie ešte zoberiem, čím to budem vypekať. Tak. Keď chcete, aby som išiel tam, tak musíte dať like. Ale to až v budúcom dieli. Na tam nepôjdem. Ale že vyzerá to tam nebezpečne. No. Poď. Bungee jumping, tak ne. Ne. Pomoc. Ne, koľko má chlapičok? Ďalšie železo, no poďme. A ďalší creeper. Berem. Nikto za mnou není, že? Dúfam. Tak. A ešte by som sa rád pozrel do toho pilížera outpost. Čo sa aj tam idem pozrieť. Tam mohli byť docela dobré veci. Ale nechcem to zachytať. Berem. Tak. Ne, môj hangier.
Bum. Skoro som padol. Tak. Nice. Ne. Tak, na to zjem zemiak. Čiže som zvládol ešte prísť bezpečne domov. Stridery, preboha. Nechytíte, ste mu spomalí. No a kde mám dom? Ne. Ďalší strider, Ne. Ďalší 10 pre pána. Pomôc. Ďalší, ne. Prosím, že je to môj dom. Utekať. Potrebujem turbo módy asi. To nie je môj dom. Ne. Bež o život. A ďalší. S armorom? Už vidím domov. Len teraz neprestaň bežať. Poďme. Ešte. Ne. Ne. Kde je môj dom? Celé zle toto. Tu. Yes. Mne sa vyspať. To bolo... No. To bola cesta. No a ešte si pečem moje brambory. Tak. Snehové gule. No. Presne tak, hor, ešte hor. To nemáš za to. Tak. A vidím to tak. Neviem ako. No a išiel by som... Ešte by bol dobrý nápad sa nájsť. To by nebol zlý nápad. Predtým ako pôjdem do toho Pillager outpostu. Berem. Ešte som tu nejaký sneh, aby som sa dostal. Robím z toho bloky. Nie je to možno aj rýchlejšie. 13 blokov v pohode. No a idem tam. Držte mi palce. Pokladal som tu torčky, že? Tak by som asi mal vedieť, kde ísť. Tam ma trafali. Tu je šíp. Netrafili sa, ha. Raz, no. Ale to nikto nevidel. Tak. No, moja prvá torčka. Pochádzal asi 16, či neviem. To je jedno, hlavne, že som prežil. Tu už je ten strom, 5-blokový. No, 3-blokový. A tuto niekde by mal byť ten Pillager outpost. Dúfam, že tam bude golem, čiže sa rovná free irony. No.
Dosť ďaleko to je. Ojojojojoj. Ja ti nechcem ublížiť, ale poď teda. Keď máš také nervy na mňa. Ne. Dík. Ach jo. No, tak. No ukáž, ako to vypadá. Ó, ježiš, tu je ten kapitán. Alaj, Jak by som sa dostal tam hore? Nikto ma nevidí, že? Je ich tam až moc veľa mi príde. Až to mi asi len príde, že? Tak ja to skúsim. Vedia, idem to rašnúť. Napínam muziku. Aha, koľka ti tu strážia tú vec. Tak to asi musím vrátiť znova. Tak to teda strihnem. Už som tu. Strašne moje veci. Idem tam. Ne! Ale no. No tak nevadí. Prdím to. Potom, keď možno budem mať aj nové veci. Tak. No dajte mi ďalšie. Ach, jaj. No dajte mi to už. Sejdem. Tu mám na toto. Dúfam, že sa nedá spamnúť tie veci. No. Beriem si štít a nejaké bloky. Piesok. Poďme. Ja som to mohol dať, že... Sem. No, jasne, že to je rýchlejšie. Tak, počkám, no. Tak, bodky a ešte by to chcel štít. Nemám drevo, Prečo som musel o všetko prísť? A ten strom nerastie. Jaj.
tak toto by bol asi koniec tohto svetu, no nenapadlo to moc najlepšie, ale mám železný armor, to je dobré. A potom pôjdem preto a čau.